Takže pôjdeme sa pozrieť, respektíve čo to je, ten žeriav, pôjdeme k tomu žeriavu. Super. Som to myhoc, mal by som asi umyť okno alebo niečo. Je to tak luxusné, že späťak ako si mám vybitý. Možno uvidím, keď niekto za mnou pôjde, alebo keď budem nebo dať cúvať. Uvidím. Dobre, zastavím s tým autom tuto. V tomto rozcestí, alebo rázcestí. Dobre, tak hádam a nechám. Dobre, ja idem ďalej. Dobre, čo máme tu? Máme tohto. Málo nábojov. Nič. Napríklad tak nový späťák, kebyže tu mám. Dúfam, že sa to auto len nemusí tankovať, že to ide na tie výpary. Tieto. Tu je niečo. Takže. Platí sa vôbec ísť dovnútra? Je tam niečo? Takže tam pôjdem zase zbytočne. Musím šetriť. Tam sa asi nedá. Skúsim to ešte obehnúť. Tu je hniezdo. Toho Bumbasáka, či čo to je, Batmana, Techno Batmana, tak. On to má aj tieto vajíčka. Zničiť. Jedine, že by som mu tam hodil molotov, ktorý nemám. Tak, to mi moc nepomôže. Sa nedá podpaliť. Ne, nechytí to. Nepomôže. Mám to strašne málo a aj tak chodím po týchto. To je, a dá sa tam spustiť alebo niečo. No, kam on to vyskočil. Dobre, nič, ideme ďalej. Najlepšie všetko vždy preskúmať. Niekto je.
tam niečo horí. Tu budú určite tí nahači, čo sa hrajú, že sú kameň alebo... No jasné. Ale nebol tu sám. Nič. Aká videopaska? Búrie vse usíľujúce. Piska nanieslo po samú krýšu. To čo tam je? Musím sa zmeniť pozadie tých titulkov, lebo oni zmenili farbu ich a vôbec ich tu nie je vidno. Tak dúfam, že sa nebude ženevať. Hop. Kam som došiel? Do aké pasce? Čo tu chceš? Tu si lahni. Tu lež. To by sme mali, aj keď to nebol náš prvotný plán. Ale zjavne sme ešte ani zďaleka neskončili. Dobre, tu nič, posuneme ďalej sa. Kde si? A tu láš. Láš. Leš. Tu máme čo? Trezor. Výborne. 7 nábojov. No, to mi moc... Nejak extra... Ma to z chudoby nevyťahne. Ale ani do chudoby nedostane. Muhaha. Dobre. Pome. Pome. Dajme čo. Baranová vlajka, hniezdo. Už pomaly ani neviem, kde sme. Tu sme. Není možné. Kde si? Poď sem. Strašný iba v tejto hre mať noži. Prídem, takto podniem a idem preč. To s to pažou ho musím stále hladkať. Také bezvýznamné. Stále tu ešte niekto je. Ale kurník sa uhol. No poď sem.
Láhni si. Neruš. To by malo byť asi všetko. Nič do brokovnice náboje. Tam niečo je, tam by som sa mohol dostať. Ale kde? Tu niekto bude, lebo mi toto pípa. Presnejšie tu. Jasné. Tápo. Tak. Ideš, neschovávaj sa mi. Tak. Svetlo. Tak. Hneď to lepšie vidíme. Ale za mňa to stále nie sme sami. Tu som nechcel. Náboje, budú sa hodiť. Ako mám? Mám dokopy 34. Nie, boh vie čo. Dobre, poďme ďalej. Možno tu toho nájdem viacej. Tu je. Niekde. Sa hraje na neviditeľného. Hop. Dobre, ďalšie náboje. Tu je niekde. No ale neviem kde. Asi on. No jasné. Musím šetriť. Áno, musím šetriť, preto vystrelím. Tak, on to nečakal, dobre. Všetko? Ešte niekto? Má potrebu niečo? Sa ukázať alebo tak? Chce dať ešte hore? Dobre, dúfam, že nás dostane tam, kde je. Tu niekto. Ložka. Ubereme. Ďalšie náboje. Dobre, 46, 52, dokopy. Aspoň to, to nám trošku pomôže. Nie! To som nechcel. Ten leží. Osamotený.
Осторожней там. Этот снайпер, похоже, неплох. Sice pekné, že tu je odstreľovať, ale... Vidím gada. Сейчас я его. No, ty ho trafíš, dobre. Čo tam prešlo to nejaké ľudia? Ó, a strieľajú po mne? Tak, spravíme ich to. Tak nabíjaj, pohode. Ja som ešte len tu. Ó, už ma aj trafil. Boj, tak ja idem po ňom. On má nejak tak krý. Rozpil to ma. Tá zbraň. Náboje idú všade. Budem musieť ísť bližšie. Кто не мертвый? Ха! Готов! Хорошо, пошел. Ладно, Артем, обыщи его наблюдательный пункт. Наверняка там-то интересное. А я сменю позицию. До встречи на базе. Это шестко там был, ребята, не один? Мам. Шробики. Опа, нет, это визера быть добрый, але... Вижу, падлу! Okay. Братва, тут ещё на этот! Сука, блядь! Ну. Чё тут-то? Сам я очекал, я смысл, что там был фаг ибо один. Наверху! Вон он, братва! Братва! Пацаны! Наши моря! Газовые опущенные! Опацаем до этой шкулинки, просим. Будь добрый. Там еще. Был, вот он, курили же гана, падлы! Минус. Тве. Teraz neviem, či to prestrieľuje cez to sito, alebo... Vojúcu čela! Vyskúšame. Prestrieľo. A tu je. Ešte tu máte niekde kamarátov? Abo už môžem ísť dole. Dobre, pojď. Dobre. Tu by mal byť ten jeden ostreľovač. Tak od neho si zoberieme to, čo mal pri sebe. On bol hore ešte. Pozrieme sa do kabíny. Dúfam, že sa tam bude dať ísť. To som nechcel. Takto. Presne. A toto som chcel si zobrať iba. Scope. Náboje a náboje. To som sa bál, že budem bez. Dobre, tu nič. Tak lezieme ešte hore. Tak dobre, dá sa tam ísť. A to bude môj bunker asi. Či? To bol vnútri? To bol vnútri. Tak nebude to môj bunker.
Ale toto sa dá z toho spraviť do streľovačka, tu... Snajperka, tak to by možno šlo. Gastroliore, zaneli stáciu. Postavili posty. Ich človek 10, no organizovaný chorošo. Naplňujem. Один гастролер на машине катается. Я присмотрелся, а это Саулова кухарка. Старшего с поста в руинах. Попробовал вызвать, не отвечаю. Херовые дела. Их снайпер на нашей старой корабельной точке на эстакане засел. Утворим. Добре. Можем есть? Что-то...